Tam si odložíš skalky. Tam. Tam si odložíš skalky. Kde máš skalky? Urob ahojte. Urob maminke a ocinkovi ahojte, pa. No? Alebo zaspievkaš niečo. Sofinka. Zaspievkaš niečo? No? Ešte zaspievkaj. Zaspievkaj ešte. Aj si zaspievkaj. No, ale vyzerá toto divoko. Spievkaj, ešte spievkaj. Sofinka. Už. Zavadzia ti to? Zavadzia ti to tam? Hej? Ideme? Sofka, tu sa ešte kukni. No, ty si siláčka, ja viem. Ale tak to nie, lebo z toho bude nie dobre. Áno? Ja vás zdravím. Idem ďalej však. Áno, vieme. Vieme, že sa vieš aj hnevať. No dobre, ideme. No, dobre, vypneme. Počkaj, musíme vypnúť.